No počúvajte, tak mám nejaké voľné benefit body v Sinote. Kto podľa vás vyhrá Extraligu? Ja si myslím, že to bude Košice alebo Slovan, keďže oslavujú tú storočnicu. Ale poďme sa pozrieť, aké sú kurzy. Vidíš, hovoril som ti, toto je jasná voľba. Chlapi, nerávam do toho, ale ja tento rok verím Popradu.